No, politické strany postupne predstavujú svoje esá do parlamentných volieb. Napríklad na kandidátke Štefana Harabina, najväčšieho bojovníka proti podvodníkom, sa objavil podnikateľ Liška, ktorý pochybným spôsobom ryžoval na obchode so Štrkom. Matovič predstavil zabávača Joža Pročka, ktorý hneď na prvej tlačovke slúbil jednému z novinárov stojan na mikrofón, aby ho nebolela ruka. Dobrý, naozaj zmysluplný plán. Krasokorčuliarka Olga Bestandigová, kandidujúca za DS, hodlá v parlamente bojovať za práva biomatiek. To ani neviem, čo je. No a bývalý tenista Jan Krošlák sa objavil hneď na dvoch kandidátkach. Najskôr sa upísal Sulíkovi a potom Matovičovi. Biomatka je taká, čo rodí len zdravé deti. Ale však to vyplýva z toho jasne z toho názvu, že ju bijú, nie? Ale tam to Joža Pročka, že si zobral pán Matovič, to je zaujímavé, že si zobral ešte väčšieho zabávača, ako je on. Presne, to som chcela povedať, že išiel do rizika ten Matovič, lebo už doteraz bolo veselo v tej strane, ale teraz už bude tak veselo, že či sa to vôbec bude dať zniesť toľko srandy. Prečo je veselo, tam si treba ujasniť, že Jožo Pročko rozpráva niečo s ambíciou, aby sa ľudia zasmiali. Ale väčšina tých iných rozprávajú úplne vážne a ľudia sa smejú. To je veľký rozdiel. A smutné to je. Aj smutné, áno. Mne sa tá Bestandigová, tak sa volá, má ťažké meno. Tá sa mi veľmi páči práve preto, že bojuje za práva žien a neviem, čo by za to dala. Pravdepodobne bude aj v parlamente a zaslúži si to. No uvediem príklad, lebo starať sa o práva žien je veľmi ťažké, zložité a nie vždy sa to darí, lebo muži bývajú veľmi tvrdí. Tak uvediem taký príklad, že jedna... Nie vždy. Ale bio otec, áno. Že bio otec. Jedna taká slečná, ktorá chodila s jedným veľmi roztúženým mladíkom, mu raz povedala, že vieš čo, sex nie, ja mám právo mať sex až po svadbe. A on, tak chápem, dobre, tak keď budeš po svadbe, tak mi zavolaj.